Ahojte, mám tip alebo nápad na extra neštandardný darček aj pre samého seba alebo aj pre rodinu. Je to knižka, ktorú vydala, myslím, že Funebra sa to volá, nájdete ich aj na stránke funebra.sk. Vôbec toto nie je platená reklama, skôr je to, keďže mám ešte takéto dušičkové obdobie, skôr také zamyslenie sa, ísť do seba a rozmýšľať naozaj nad tou pominuteľnosťou tohto života. Pretože ono možno, keď je to vedomie tej smrti, tak to niekedy naozaj môže viac nakopnúť na ten život. A je to skôr, ja to beriem skôr ako taký ťahák pre tých pozostalých, pretože naozaj, keď niekto zomrie, tak sa môže stať, že z toho šoku hlava nebude schopná rozmýšľať a nebude človek ani vedieť, čo bola posledná vôľa, čo chcel, či chcel byť spopolnený, či chcel byť pochovaný, či chcel byť tam pochovaný, alebo ako to celé má prebiehať. A tuto sú, ešte ukážem takto zbližšia, ako to tu vyzerá v tejto knižočke. A tu sú vlastne kartičky, horné poschodie a spodné poschodie, kde na hornom poschodí je téma Moja smrť. A tých kartičiek je tu naozaj niekoľko a sú tu otázky ako v prípade, že budem umierať v nemocnici, čo si tam prajem. A tu si viete zakružkovať alebo aj doplniť, že ako by ste to chceli mať. Alebo téma v posledných chvíľach života, čo tam človek chce, či chce nejaký fyzický kontakt, či nechce fyzický kontakt, alebo či chce pokoj, ticho, metalovú hudbu, čokoľvek, čo človeka napadne, si tam doplniť. A v kartičkách Môj pohreb tiež je ich tu hodne, takže je z čoho vyberať. A potom sú tu aj prázdne, posledných pár je prázdnych, že keby náhodou to, čo ten človek ešte chce a nie je tu v tých kartičkách, tak si to môže doplniť. A napríklad prajem si, aby sa pohrebný obrad uskutočnil na tomto mieste, doplniť alebo v tento čas. Moja predstava o atmosfére môjho pohrebu je takáto, že tu človek, toto môže byť naozaj fakt taký projekt, jak hovorila moja kamarátka, že toto darovala jej rodičom. A jej mama to zobrala naozaj ako projekt, kde sa zavrela do izby na mesiac, myslím, že to spomínala, a spravila si playlist, taká hudba sa tam bude hrať, fotky, videá natočila, kartičky povyplňala, doplnila ešte ďalšie veci, čo sa jej tam hodilo, pretože je to naozaj taký projekt na ten posledný deň toho pohrebu, alebo jak to nazveme, že tej rozlúčky. A ja keď som sa rozprávala, bola som s mojou babi, asi 2 týždne dozadu som sa s ňou rozprávala na tému smrť a ona to mala teda dosť jasné, racionálne nastavené, aj mi zaspievala dýchovku, ktorú tam chce mať, aj povedala, že má už vibratúraku, má zaplatené miesto na cintoríne, presne vie, kde bude odpočívať, že ho nemám otravovať s kremáciou a aj z Dašaty som sa jej pýtala, či chce mať niečo oblečené. Toto potom už nejak zvrtla tému, takže to sa ešte dopýtam. A toto bolo pre mňa, že čo by chcela mať, takže pre mňa to bolo super, ako si ujasniť, že ako to chce mať moja babi. A pred týždňom som dávala túto knižku mojim rodičom. Ty už si, podľa mňa si myslíš, že ich pochovávam. Ale tým, že sme sa dokázali fakt nad tým rozprávať konečne prvýkrát a tak otvorenejšie, že aj keď zomrú, že si môžu vybrať oblečenie, že si môžu vybrať, že kto ich bude malovať alebo tak. A moja mama tým, že si dosť jej záleží na tom, aké má vlasy, ako vyzerajú, ako je učesaná a ako je namalovaná, tak povedala, že chce mať najlepšieho kaderníka, ktorý spraví vlasy. Takže sme si vlastne v takej tej relatívne ťažkej téme sme si našli obrovské odľahčenie v týchto témach vo forme zábavy. Pretože napríklad aj rozprávka Koko, alebo ešte jedna rozprávka, akorát mi vypadol názov, tiež je v tomto štýle ladená ako Koko a tiež je animovaná. Že vlastne sa rozpráva o tej smrti, ukazuje sa tá smrť, že to je proste fakt naozaj taká súčasť života, pretože tí pozostali
ich srdce by nemalo byť cintorínom, ale srdce by malo patriť životu, že by si mali naozaj v ten daný moment, keď to telo si pýta, dáva tie emócie von. A ja som teda zažila naozaj niekoľko pohrebov a boli niektoré emócie fakt, že sa dávali von a niektorí proste to tak držali v sebe, že nedávali tie emócie von a vlastne dávať aj ten hnev na toho, čo odišiel na ten druhý breh, dať to von, frustrácia a tak ďalej. Napríklad som sa rozprávala o tomto aj s kamarátkou, keď bola malá, tak jej zomrel otec a vlastne si ona uvedomila, že bola na neho celý život nahnevaná, že odišiel a si to uvedomila, až keď začala to zdieľať nahlas s niekým a to je potom podopínalo niektoré veci, že prečo má niekedy také hnevy a tak ďalej. Že rozprávať sa na túto tému dokáže byť naozaj ohromne liečivé a ja chápem, že keď niekto dostane knižku Môj zámer života, že no možno by sme boli aj prekvapení, možno ho to nakopne na taký život, lebo si uvedomí naozaj aj tú smrť, že vlastne ona tu je a človek nikdy nevie dňa, minúty. A keď sme ešte pozerali taký dokument o Austrálčanke, ona bola aj u nás v Bratislave, Zenit Virgo, ktorá sa venuje pohrebom a aj tie v Austrálii a tiež tam dáva do povedomia, že môžu byť rôzne alternatívy truhlí, že nemusia byť len také vyčečkané, že môžu byť naozaj kartonové, že ten mŕtvý môže byť v dome s rodinou, že môžu ho brať, že tam je, že sa môže hrať hudba, zapalovať stále pri ňom sviečky, môžu byť kvety, môže, ak si želal napríklad v týchto kartičkách, keď budeme napísať, že chce byť masírovaný alebo hladkaný, alebo že chce, aby sa k nemu rozprávalo. Vlastne celá tie požiadavky, ktoré si zapísal, že môžu byť splnené a že naozaj stále môže byť súčasťou tej rodiny až do konca. A naozaj ten dokument bol aj pre mňa taký otvárajúci na tú tému tej smrti, že tá smrť tiež môže byť takým obradom pre tých pozostalých a že dokážu byť naozaj rôzne formy, ako ten človek vlastne tam v tom dokumente bolo, že ten mŕtvý bol v rodine, v rakvi, ktoré jeho deti pomalovali a potom vlastne o pár dní, o 2-3 dní ho dali na spálenie, že deti aj s mamou to potlačili do toho ohňa a tie deti boli fantastické. Ahoj, tati, maj sa, vidíme sa, že to bolo tak pre tie deti taká norma a no, plakala som tam dosť, že to bolo tak krásne a vlastne bol popol a už neviem, čo ďalej s ním spravili, kde ho dali, ale že celý ten priebeh toho mŕtvého bol zdieľaný v tom dokumente, ako sa to všetko dá a koľko je možností, že ten človek nemusí byť iba v tej márnici zavretý. A také zamyslenie nad pominuteľnosťou fyzickej stránky, ktorá našťastie je, lebo nám pomáha uskutočňovať zámer duše. Tak odporúčam. A určite sa poteší ten, kto to dostane. Možno nie hneď, ale o nejaký čas, keď si pouvedomuje nejaké veci, tak ho tam poteší. Ja som veľmi rada za takéto kreatívne darčeky. Ak máte nejaké tipy na ďalšie neštandardné darčeky, kľudne napíšte, rada si rozšírim obzor o neštandardnosť. Ahojte.